V jadre takmer každého priemyslu je jedna zásadná otázka. Ako udržať stroje v chode? Pretože viete, keď tie zlyhajú, zastaví sa úplne všetko. Ale čo keby existoval spôsob, ako skrotiť tento chaos a dokonca predpovedať poruchu skôr, než sa vôbec stane? Poďme sa pozrieť na jeden fascinujúci príbeh, kde sa presne o toto pokúsili. Toto tu, to je odstredivé čerpadlo a prirovnanie k pulzujúcemu srdcu je naozaj trefné. Či už ide o ropu, plyn alebo poľnohospodárstvo, práve tieto stroje sú tými neúnavnými pracantami, ktorí poháňajú kvapaliny a doslova udržujú náš svet v pohybe. Sú všade. No, keď toto srdce začne vynechávať, následky sú okamžité a čo je horšie, poriadne drahé. A presne tento problém stal na začiatku jedného veľmi zaujímavého výskumu z reálneho sveta. Náš príbeh nás zavedie do jednej z popredných ropných a plynárenských spoločností, kde sa hlboko pod zemou schyľovalo ku kríze. Konkrétne išlo o systém čerpatiel na likvidáciu vody z hlbokých vrtov. A problém bol, že tieto čerpadlá zlyhávali tak často, až to začalo vážne ohrozovať celú produkciu. A tu nejde len o stratený čas, každá jedna porucha znamenala reálne peniaze, ktoré doslova odtekali s každou minútou, čo stroje stáli. A teraz sa pozrime na toto. Keď sa na to pozreli bližšie, analýza ukázala niečo kľúčové. Áno, typov porúch bolo viacero, ale drvivú väčšinu, takmer 80%, mal na svedomí jeden jediný vinník – skraty v motore. To bol klasický Paretov princíp v praxi. Takže hneď bolo jasné, že netreba riešiť všetko naraz, stačí sa zamerať na ten najväčší problém. Keď už poznali hlavného nepriateľa, výskumníci prišli so stratégiou, ktorá sa rozhodla bojovať proti problému z dvoch úplne odlišných smerov. Taká vojna na dvoch frontoch. Takže, aký bol plán? Na jednej strane bolo treba urobiť poriadok vo fyzickom chaose, ktorý celú situáciu len zhoršoval. A na tej druhej strane chceli nasadiť modernú technológiu, aby dokázali predpovedať a predchádzať budúcim poruchám. Bol to teda boj s chaosom v prítomnosti a zároveň s neistotou v budúcnosti. Poďme sa teda pozrieť na ten prvý front, na bitku o poriadok, ktorá sa odohrala na mieste, kde by to možno málo kto čakal, v sklade náhradných dielov. Základnou zbrajou tu bola filozofia tzv. Štíhlej výroby. V skratke, ide o to odstrániť úplne všetko, čo je zbytočné, čo nepridáva žiadnu hodnotu. V kontexte skladu to znamenalo zbaviť sa neporiadku a neefektívnosti, ktoré len spomažovali opravy. A konkrétny nástroj? Metóda známa ako 5S. Je to 5 krokov. Triediť, usporiadať, čistiť, štandardizovať a udržiavať. Znie to jednoducho, ale je to neuveriteľne systematický spôsob, ako premeniť totálne chaotické pracovisko na vysoko efektívny priestor, kde všetko má svoje miesto a je okamžite po ruke. A výsledok? Ten bol úprimne úchvatný. Po zavedení metódy 5S sa efektivita logistiky náhradných dielov vyšplhala na neuveriteľných 90,1%. To je obrovský skok, ktorý dramaticky skrátil čas potrebný na akúkoľvek opravu. Dobre, prvý front je vyhratý. Teraz sa presúďme na ten druhý, o dosť futuristickejší. Tu cieľom nebolo upratovať, ale predpovedať. A tu na scénu prichádza umelá inteligencia. Konkrétne umelá neurónová sieť. Najlepšie je predstaviť si ju ako taký digitálny mozog. Tomuto mozgu nedávate príkazy, neprogramujete ho pravidlami. Namiesto toho ho krmíte obrovským množstvom dát a on sa z nich sám učí rozpoznávať skryté vzorce. Aby sa tento model mohol nieko naučiť, dali mu dáta z prevádzky za posledných 18 mesiacov. Ale kľúčové je, ako tie dáta rozdelili. Väčšinu, 70%, použili na samotný tréning. Ďalších 15% slúžilo na doladenie modelu. No a tých posledných 15% si nechali bokom na záverečný test s dátami, ktoré model nikdy predtým nevidel. To je záruka, že jeho predpovede nebudú len nejaké hádanie. A čo presne mal tento supermozog predpovedať? Jediné, no absolútne kľúčové číslo. Celkovú efektivitu zariadenia, skrátene OEE. Dá sa to prirovnať k vysvedčeniu pre stroj, ktoré hodnotí, ako dobre si plní svoju prácu, teda jeho dostupnosť, výkon a kvalitu. Takže, s uprataným skladom na jednej strane a umelou inteligenciou pripravenou predpovedať na strane druhej, sa dostávame k veľkému finále, k odhaleniu toho, čo stroje vlastne predpovedali.
A tá predpoveď umelej neurónovej siete pre budúcu priemernú efektivitu čerpadiel? No, šokujúcich 49%. To je, mierne povedané, hlboko pod akýmikoľvek očakávaniami. A aby sme si to zasadili do kontextu, svetová trieda v OOE sa pohybuje okolo 55%. Takže 49% v podstate znamená, že systém by v budúcnosti fungoval na menej ako polovicu svojho skutočného potenciálu. Bola to jasná červená kontrolka, varovanie. Ak sa nič nezmení, straty budú pokračovať a len narastať. Ale tento výskum sa nekončí len pri zlej predpovedi. Navrhuje aj ďalší, ešte pokročilejší krok. Vytvorenie tzv. Digitálneho dvojčata. Predstavme si to ako dokonalú virtuálnu kópiu toho čerpadla, ktorá žije a dýcha v počítači spolu so svojím fyzickým náprofívkom. To umožňuje bez akéhokoľvek rizika testovať rôzne scenáre a optimalizovať výkon. Celý tento prípad nám ukazuje niečo naozaj zásadné, že tá najlepšia, najefektívnejšia budúcnosť priemyslu pravdepodobne nevznikne len z chytrej umelej inteligencie, vznikne z kombinácie starého dobrého poriadku a špičkovej prediktívnej technológie. Otázkou už len zostáva, ako rýchlo sa táto vízia stane bežnou realitou v každej jednej fabrike.